Zoe je špecialista na nízke lietanie, pretože to, čo predviedol tie nízke vyviazol. A teraz taký bočný let, čo je znovu proti, vidíte, že letí úplne do boku a takto by mi tam nemalo letieť. A ono letí. Takže využíva nie že porušuje zákony fyziky, ale pozná tú fyziku dokonale a každý dobrý airshow pilot sa snaží využiť tie poznatky fyziky tak, aby ukázal niečo, čo nie je štandardné. A toto tiež Zoltán je veľmi dobrý. Keď sa nám vracia pred naše zraky. No a znovu to bude nízky. Tak a toto je jeho špecialitka, neuveriteľné, doslova vo výške našich hlav a dolu hlavou. No, to už tam tá smerovka, to smerové kormidlo, ktoré je vzadu, čím sa riadi smer, ako na bicykli zatáčate kormidlom, tak nebolo moc